Areál materskej školy Holého už má vyše 30 rokov. Na vonkajších priestoroch škôlky sa značne podpísal zub času a z estetického a bezpečnostného hľadiska už bolo treba obnoviť prístrešok popri jednotlivých budovách škôlky. Veľký problém nám robili, že tam mali osy hniezda a taktiež voda zo strechy dažďová zatekala do elektrických rozvodov, čiže zatekala donútra do pergol. Ďalší problém, ktorý bol, že únava materiálu po tých rokoch a museli sme toto riešiť s vedením mesta, ako havarijný stav. Obnovu areálu zrealizovala samospráva z rozpočtu mesta v dvoch etapách. Predmetom zmluvy bola rekonštrukcia pergol, ktoré tu vidíte. V zásade tam sa opravovala strecha a všetky podhľadové časti boli vymenené svietidla. Aj oprava dažďových zvodov na troch pavilónoch tejto škôlky, ich zaústenie do kanalizačnej siete. Aj rekonštrukcia časti chodníkov. Celková rekonštrukcia stála približne 106 000 eur.